stávalo? Добре се ставало. Добре се ставало. На войне, pohodička. Tak nás budili furt do druhej šalenec. Popali do skinku. Bežne tam do druhej. Jedno kupé. Čo hovoríte na výkon pána Ďuriana? Bar mu euro. Co? Bar mu euro. Hej? Ajom, že má klobuček, to pán, co tu... A to dajaké remeslo, co vy tu páni robíte, či to dajaké one? Co to za? Predvádzame. Predvádzame? Hej. Kaša Vároš. Košická stanica. Najvíza, jak še lijepe od efekty. Na superioroj. Spišská Nová Vož. Ako bajkerových hadov. To ste jak na káre. Drucevník nevypil, táto tak. Čo? No keď máš rád rozkoš v podobe vytrasené rite, tak nevadí. Ale zle sa ide, keď kamerujem. Stúpaj! Ideš, Vidroš, ideš. Si taký tlustý, že sa do záveru nezmestíš, to ja chceš fotku. A ty máš na to vek, ty si to môže dovoliť. Ideš, Vidra. Stúpaj. Hej, bolo pivko? Nie, voda. Nič voda. Voda. No, toto už je isté, že od tretej. No však to bolo dávno isté. Od tretej určite. Ani o piatej nič. Nemáme šancu. Juri už plánuje wellness, takže... Neznám, či to nebude až nejaký ranný vlak. To za zjazd, to vidíte hore kopcom, či to? Jednoznačne Dedo na prvom mieste. Ideš. Vidla tlmiť. 2 centy zdvih. Altman Kamaša. Jedinky. Tu ide lanovka na Geravi. No, tomu sa hovorí podľa Jurija Romana, že toto je dráha pre bicykle. Podľa mňa? Podľa Jurija Romana. Už sa ani nečudujem, že pod Ebro chodí s oným, s Vidrom.
Jak si ti páči skrátka Juraja Romana? O nič. O ničím? To je VHT a nie PLN. Tá. Treba ho nové kúpiť. Bojím! Čiže tu fajná klíma, nie? Ty buď ticho. Ty už nie si na živé. Tebe zvykaj, to tak urákové bude. Čo má robíš? Nič, len obdivujem, že ako vysoko ešte pôjdeme. Občerstovacia stanica. Ticho? Pán dôchodca, čo vy hovoríte na to, čo ste pred chvíľou videli tam vpravo v hore? Však tam nejdem. Tam by ma nedostal ani neznám kto. Hej? Som vedavý, tak o hodinku a pol sa ťa to budem pýtať, tam hore. Ne, tam nejdem. Vyjadruj sa slušne, budeš v telke. Ty, Co? smuľku, pošikaný. Je tu potešujúca správa. Už len hore. Táde hore na Kráľovú hoľu. Joj, kto ja komu zrobil? Joj. Krížová cesta na Kráľovú hoľu. Pohode. A tam. Aké máte pocity, prosím vás, ľudia z výstupu na Kráľovú? Ja mám taký nafúknutý pes. Ty si bar nenafúkli, lebo tu stojí v tom kumbálku 3x3 metre. S obsluhou, hore bejt. Zavreto. Nič. Halo. Dosť náročná. Halo. Tá, ono zo... Nemôžem zaostriť! Nedá sa zaostriť! Už dosť? Dobre, a teraz fotku. Dávaj dolu! Dobre, dávaj dolu! Ja mu nie, že pojím. Vyberem to tú tyčku a dorad mu zuby. Dýcháš? Doma nemôžeš, to aspoň tu.
Tu idú naši cestiaci. To už sme u Šumiacu. No a teraz to tá duša. Zase ďalší defekt. Teraz to tá duša. Musím až zblízka tú značku. Toto za smete, toto furt len to opravuje a to celý deň. Kde máš toto co má byť tu? Toto tu, toto zvári, všetko pozvarané, toto bicykel. Ty tu na meridiky dáš. Človeče. Tak, Tam še spláchni ty. To je naša motorka. Tam máme natrepať 12 bajkov. Co, deduško? Jak pocity po dneskajšku? Tak po 3 piva, hej, sa mám vrátiť, hej? Jak Rúri? Dneska jak bolo? Nosenie, dobre? Nosilo sa fajne? Dobre, bo sme tam vystúpali asi 1500 výškových metrov. Vy ste navzájom nosili, he? Ty vidru a vidra teba, ne? Sme nosili aj tak, sme stihli taj vypnúť. Tam je svoj tým. No, ale tam my sme išli bicyklovať a nenosiť. A mňa sa nespýtaš, že ako bolo? Na tebe to vidieť. Boli ma rič. Ale ináč skvelo. Ukáž kde. Ale toto už neber nám. Spomníka, tu! Pozri, tak aj ženy nech sa potešia z videa, vieš. Vyzeruješ to. A vy tu jak dva, jak dneska? Dobre, až na to 3 či 4 defekty. No toto je superior, to už by si mohol konečne. Zrejme. To je jednoznačne, to by si chcelo toho smeťa. To už hotovo. To už si skončil dávno. Jednoznačne. Ešte obzrieme bicykliky naše, ne? Toto je karčma v Červenej Skale, aj listky predávajú. Jak sa zmestí 12 bicyklov do takej motorky? No, vstupujeme. Toto je. Toto stopa, to si je vraj 12 bicyklov. Co by tu za bazar zrobili na chodbe s tými bicyklami? Toto. Toto je, aj teba predáme. Reklama na Tour de France. Hej? Tour de Kráľová Hoľa. Tour de Kráľová Hoľa. Co me kameruješ? Co me kameruješ, boha? Ty si nepil na to náhodou? Dále, pijáci nastupovať. Hej? Akcia, jak się patrzy. Perfektna akcja. Vypili sme, posadili, zabicyklovali. Kráľová Hoľa. Odchod. Dobre, tak toto bolo záverečné v Červenej Skale.